Daným sortimentom u rybárov, ale nielen rybárov, aj turistov a bežných ľudí sú nafúkovacie gumené člny. Držíme člny, ktoré majú buď pevnú lamelovú podlahu, alebo potom podlahu hlavne hliníkovú. Člny sa u nás držia v dĺžkach od 2,10 m až po 3,60 m. Tieto člny sú všetko nafúkovacie, viackomorové, pričom sa zabraňuje tomu, aby sa tieto člny potopili. Sú mimoriadne stabilné, sú vyrobené z veľmi kvalitného materiálu, nedochádza k poškodeniu týchto člnov. Manipulácia s nimi je veľmi jednoduchá, veľmi rýchla, spoľahlivá, ľahká, zvládnu to dvaja ľudia bez akýchkoľvek problémov. Z tých najznámejších člnov, čo držíme, tak sú to člny radu Albastar, a to sú člny rady Delta, Nautilus, Shelf a Phantom. Okrem toho na novinku na trhu je maskáčový čln v kamuflážnej farbe, je to Albastar Camu. Tento čln je trošku ináč riešený, má 3 kýly, pevnú podlahu, posuvné lavičky, pretlakové ventily, je mimoriadne stabilný, veľmi pohodlný a hodí sa naozaj na extrémne rybačky a extrémnu turistiku.